začienku. Zasadil som čeršinku v mne, zasadil som čeršinku v mne, dá mi Pán Boh, ona sa mi ujme, dá mi Pán Boh, ona sa mi ujme. Zasadil som čeršinku v mne, dá mi Pán Boh, ona sa mi ujme, dá mi Pán Boh, ona sa mi ujme. Úspechy? Boli úspechy. Čtvrté, piaté. Dobre. Ja som bol aj šiesti niekedy. Za nich chceš sa odpovedať. Ale to som mal 15 rokov. Fajn, kde si bol ty, keď som mal ja 15 rokov? No som pracoval, ako aby sme sa mali lepšie, tak to vieš, no. Ako lepšie kto? No my, ako... Ale si taký posmutnejší, dnes poďme, tuto je teplejšie, vieš, tak. Horence budeme, vieš, keď sú mali kočiatka. Tu je to riadne nasvietené. Dobre, vieš, nikoho nevidíš. Ale oni sú tam niekde. Čo ste mali na obed, Peťo, dnes? To bude lepšia téma. Dobre, na obed, čo sme mali, no? Tak to manželka šla lyžovať. Obzerance s čakancami. No a ja vždycky mám kuchyne dve. Nech sa páči, Peter Zvák, non-stop. Ste prišli medzi nás, vystupujete pravidelne, alebo sú tam nejaké obmeny, ak treba nejakú väčšiu akciu, menšiu akciu, alebo... Áno, tak chodíme na akcie, toto je naša klasická zostava, traja, to je Martinka, spevačka, moja manželka. Druhý klávesák, to je Andrej, to je Martinkin brat, môj švagor, takže my sme taká rodinná kapelka. Hudobná skupina Bonita a moja maličkosť. Ďakujem veľmi pekne a na záver
vlastne výpady. Thank you.